Tí, ktorí nás pravidelne sledujú, určite zaregistrovali, že sa niečo deje na mestskom podniku služieb, pretože aj v ostatnom monitore konateľ mestského podniku služieb, ale aj projektový manažer avizovali kúpu nového nákladného auta. Ľudia skôr to budú poznať pod názvom Kukavoz alebo smetiarsky voz. Prečo teda mestský podnik služieb potrebuje nový Kukavoz? Starý už dosluhuje? Samozrejme to staré doslúžuje, nakoľko v roku 2002 sme kúpili prvý, tak zvaný Kukavoz, smetiarske vozidlo s nemeckou nástavbou, s ktorou sme boli veľmi spokojní, ale morálne aj fyzicky je opotrebované, čiže je to dosť taká nevyhnutnosť. A už sme tú nevyhnutnosť cítili až v roku 2007, kde vlastne sme kúpili druhé, nové, novšie teda auto, Mercedes. Konkrétne aj ten dochádza už k častým opravám, servisným prehliadkám. Momentálne v tom prvom, čo som spomenul, vozidle sa po 120 000 kilometroch najazdených, to sa rovná, keď kamionisti majú 1 000 000 kilometrov, tak vlastne to je tých 120 000 našich smetiarských kilometrov, sa menila spojka. Čiže v tomto roku 2007 to druhé auto, čo sme kúpili, tak vlastne už druhýkrát ideme meniť teraz spojku. A to prvé, úplne prvé, to ešte máte? To ešte máme a tá prvá spojka, áno, je to taký paradox, že je to funkčné, ale teda zodratá nástavba je ohľadom tých smetí, ak tam dochádza k tomu posunu v tom lineárnom prese, to znamená, netočí sa nič, ale sa vlastne len sláča ten komunálny odpad, tak vlastne je to zodraté. Čiže to ste mali ako takú zálohu pre toto auto, ktoré... To je 20-ročný voz, hej. No a vlastne toto jedno vozidlo nám teda, dá sa povedať, pomaličky odchádza. Začali sme vlastne rozmýšľať a vlastne, poviem to teraz na kamery, že vlastne ja som bol aj pri prvej kúpe vozidla smetiarského, aj pri druhej a bohužiaľ som aj pri tej tretej, kde teda rozhodujem o tom, samozrejme v tých dvoch predchádzajúcich vozidlách sme mali podporu mesta, nakoľko sme boli príspevková organizácia. A keď sme teraz obchodná spoločnosť, tak všetko sme si museli hradiť teda sami. Povedzme, kým budeme pokračovať ohľadom toho nového auta, ešte povedzme, že vy asi teda neodvážate smeti len teda pre mesto Žarnovica alebo v meste Žarnovica, ale aj robíte túto službu pre iné obce, teda neviem, či aj iné mesta, respektíve Nová Baňa má asi vlastné technické služby. Takže povedzme, že toto auto budete a využívate aj určite. Určite, áno, áno, to je ten dôvod, že vlastne nerobíme len mesto Žarnovica, ale ďalších 10 obcí, o ktoré sa teda staráme, aj zvoz odpadu, aj separovaný odpad. A vlastne je to aj v dnešnej dobe nevyhnutnosť riešiť aj také technické veci, čo som aj spomenul, či už v monitore, alebo niekde na zastupiteľstve, že čipovanie a proste identifikácia toho odpadu na úrovni 21. storočia. Čiže asi takto. Uľahčí to aj nám prácu, uľahčí to prácu starostov obcí a samozrejme aj nášho primátora mesta. Kde ste na to zobrali? Lebo ja, keď si aj roky dozadu spomínam s každým konateľom, riaditeľom, keď som sa rozprával takto pred kamerou, tak vždy v úvodzovkách plakali kvôli peniazom. No toto asi lacné nebolo. Nemôžeme hovoriť o nejakej drahej investícii. Je to možno porovnateľné s vozidlom sypač, čo vlastne tiež sme prezentovali teda minulý rok, že sme kúpili vozidlo na zimnú údržbu a teda dvojúčelové aj na dovoz materiálov. Môžem povedať, že aj s dovozom zo všetkým nás to stálo 25 000 eur. No ale tak tuším, že to asi nové nie je. To nové nie je, je to ročník 2014, má najazdených 90 000 kilometrov, dá sa povedať ešte vonia novotou. Nakoľko je to také zaujímavé a možno, ako som aj spomenul, v tom monitore je možno málo na Slovensku takých, že je to hybridné vozidlo. Čiže diesel, elektrika poháňa toto vozidlo, ktoré je samozrejme skoro dvojnásobne väčšie, ako máme tie predchádzajúce dve.
To znamená, keď už idem do detailov, že vlastne koľko odvezie to prvé, tak 6 tón odvezie to prvé aj druhé. A toto nám odvezie 11 tón odpadu. Čiže tam ja hneď vidím dve vlastne veci na úsporu. Ano. Aj tú naftu, teda keď to jazdí na elektriku a keď je to hybrid, tak to teda dobíja počas jazdy na naftu, dobíje baterky a už potom to ide. A po druhé, že pri jednej jazde dokážete odviesť viac smetí. Samozrejme, to je tá vlastne úspora. A naviac toto vozidlo je vybavené statickou váhou, to znamená, keď ideme do nejakej obci, tak vieme tú váhu rozdeliť presne počítačom, ktoré má vozidlo so sebou, váha statická. Čiže vieme, že v jednej obci ideme do druhej a vieme oddeliť, plus teda odchádzame na skládku, kde je vlastne tá najdôležitejšia váha, ktorá vlastne spĺňa vlastne tie požiadavky, čo v mysle zákona o odpadoch je potrebné. Čiže oni si to tam nevážia? Budú sa spoliehať na vašu váhu? Tak. V súčasnosti niektoré obce pristúpili k tomu, že si ten odpad pre istotu prevážia, čomu sa nebránime, ale toto je vlastne taký možno niečo nad štandard, niečo, čo nemusia oni si z tie váhy pripravovať a proste manipulovať s tými vlastnými váhami, hej, aby si odvážili ten odpad, aby mali tú skutočnú, reálnu váhu z tej danej obce. A teraz tie obce, aj mesto teda platí za odvoz tón odpadu z tej obce? Nie podľa kukačiek, ale za tóny, objem toho odpadu? Objem tón, áno. Smeti, váha, objem, za to platí mesto, obec. A samozrejme aj za počet tých nádob. Momentálne je to tak nastavené, že čiže obec, aj, mesto, za počet nádob. Čiže nejaký vzorec je to áno, tam? Áno. Dobre, a keď sme už teda začali ohľadom tohoto nového auta, pozrime sa na tú výbavu ešte, teda čo všetko tam je a na tých starých autách nebolo. V čom je to teda také moderné? Moderné je to, že vlastne toto vozidlo je vybavené plne elektronicky, čiže vlastne ten vodič musí mať trošku aj znalosti, čiže myslím, počítače vnútri. Áno, áno, čiže ovláda možno tri monitory. Hej, aby keď pribudne teda ten, ako som spomínal, čipovací nejaký systém evidencie nádob smetných, takže to bude ďalšie niečo plus, to vozidlo neobsahuje. Na čo sa týka výbavy, tá klimatizácia, to je úplne štandard v takýchto vozoch, aj čo teda máme. Máme aj samostatné kúrenie, čiže samostatnú klimatizáciu, čiže... Ale rozprávame sa asi len pre vodiča, hej? Pre vodiča, pre tých teda... dvoch nastupačkách tam no, asi vonku, nie je. Áno, presne tak. Vonku je to také, že sú stále ešte vystavení povetarnostným podmienkam, aké sú vonku. No takže... Ale vidíme tam v tejto chvíli aj diváci kameru, teda vzadu to má kameru. Že áno, kameru, že čo sa deje s vozidlom, spolupráca je možno signálnou, hej, nejakým tlačítkom a samozrejme aj zvukové. Čiže tá spojitosť medzi závozníkmi je prenášaná do kabíny vodiča, čo je tiež, myslím, štandard, to máme v tých predchádzajúcich vozidlách. No a ešte, čo by som spomenul, tak vlastne toto vozidlo, ešte keď pôjdem na ten pohon elektrický a dízlový, tak buď toto vozidlo ide na dízel samostatne, alebo na elektriku, čiže ide ako trolejbus, hej, alebo aj. To znamená, úspora paliva tam dosiahneme až 30%. Samozrejme, ideálne podmienky, hej, keď je stúpanie do kopca, väčšia spotreba elektriky, čiže pomáha tomu dízlovému motoru usporiť. Čiže ak hovoríme o nejakých 21 litrov spotreby, čo malo predchádzajúce tie dve vozidlá na 100 km, tak tu môžeme kľudne hovoriť okolo 15 litrov. Hej, kľudne 15 litrov. Záleží zas, či ide do terénu, či ide po rovine. My sme skúšali toto vozidlo tento týždeň v meste Žarnovica a skutočne na sídlisku sme chodili úplne bez motora, čiže na elektriku. Je to plne akože luxusné. Tým aj potichu. Tým aj emisie. Oxid uhličitý vôbec nejaký nevytvára. A samozrejme, je to všetko limitované do nejakej rýchlosti, to znamená do 25. Do 25 km za hodinu sa dá ísť elektricky. Potom, ak pridáme teda plynový pedál, tak sa zvýši teda rýchlosť
a potom naštartuje motor. Čiže a to si robí automaticky. To si robí automaticky. Tak, tak. Elektro tak. A keď si predvolíme, že dieselový motor, tak ide dieselový motor od 0 až trvalé, po 90 a zase elektriku, keď si prepneme, tak ide len do 25. Hej, že mu zadáme len do 25, tak viac ako 25 nejde kilometrov za hodinu. Čiže je to takto. Alebo teda taká automatika. A taká keď automatika ide na ten diesel, tak zároveň dobíja tie baterky. Tak, presne to som ešte chcel povedať, že vlastne keď ide dole svahom, je to ako princíp dynama, hej, nehovorme o dyname, ale vlastne keď je brzdením, alebo teda dole svahom, napríklad poviem tak klak, z klaku ideme dole, hej, zbierame, tak dobíja tie batérie, hej, pokiaľ samozrejme nejdeme na elektriku, hej. Ak ideme na elektriku, ale aj tak, keď uberie plyn, tak vtedy začne dobíjať a signalizuje, že batérie sú dobíjané. Tie batérie síce majú nejaký vek a životnosť, ale samozrejme táto príprava tej kúpy netrvala mesiac, možno 3 mesiace. Hej, a za tie 3 mesiace sme zisťovali, nakoľko je to škandinávske vozidlo, teda zo Švédska. A tam vlastne pracuje toto vozidlo v ťažších klimatických podmienkach. Myslím tých mínusových teplotách. Čiže je dosť vystavené takému zaťaženiu, čo vlastne v našich podmienkach vlastne nie je. Čiže životnosť tých batérií, no nemôžem teraz povedať, že rok, dva, ale proste nie je to také na zabitie, že by sme to nezvládli kúpiť aj baterky pri tej cene toho vozidla. Už predsa je staršie. Čiže to ste kupovali odtiaľ, zo Švédska? Nie zo Švédska, kupovali sme to vlastne z bazára, z Nemecka. Uh-huh. Čiže z Nemecka dovezené. Áno, dovezené z Nemecka. Mal to aj nemecký majiteľ. Čiže keď začali sa tieto hybridy vyrábať od roku 2013, kde vtedy vyrobili, myslím, do 10 krajín sa dovážalo na základe toho, že vlastne mali požiadavku na takéto hybridné elektrické vozidlá a má to svoje, vyrábajú ich dodnes, takže nie je to nejaká zlá vec a vlastne pre Žarnovicu a teda okolie a možno aj teda pre celé naše Slovensko je to taký nejaký prínos, čo sa týka ekológie. No keď tie vydržali minimálne teda 20 rokov a potom sa teda kupovalo nejaké vždy ďalšie auto, koľko toto predpokladáte, že to vydrží? No ono už niečo má odjazdené. Niečo má odjazdené a pri našich podmienkach minimálne tých 10 rokov očakávame, že ešte 10 rokov pri samozrejme bez nejakej väčšej investície. Pri dobrom vodičovi, hej, a spoľahlivom, starostlivom vodičovi to určite vládneme. Dobre, no ja som videl ešte tento týždeň, že v úvodovkách behá po sídlisku a po meste staré auto. Kedy nasadíte tohoto nového hybrida? Tak by som skúsil. Ešte stále tie veci nemáme v poriadku, lebo na základe toho, že to je z Nemecka dovezené vozidlo, treba trošku prerobiť, lebo v Nemecku nepoznajú plechové kúka nádoby, teda smetné nádoby, ale len plastové. No, naši obyvatelia, skutočne musíme sa pracovať s tým, čo máme, čiže aj plechové. Čiže my musíme prerobiť túto nemeckú normu na aj plechové, aj plastové. Myslíme teraz tých 110 litrové nádoby. Čiže toto musíme dokúpiť, dorobiť. Nejaké uchytenie, hej? Uchytenie, áno, len ide o uchytenie. Len o uchytenie. A samozrejme ešte plánujeme teda skutočne ešte zainvestovať do tohto vozidla na čipovanie, nejaký ten snímače a všetko, celý ten program. A samozrejme tú ďalšiu obrazovku, čo som spomínal, že by sme tam domontovali, teda dokúpili. Hej. Čiže skôr, akým toto všetko nebude, to znamená aj to tie čipy, teda myslím tie senzory, to snímanie, tak ani nevyjde to auto? Určite vyjde. Akurát musíme tento hrebeň, volá sa to hrebeň vzadu, na tie kovové nádoby, no a vlastne musíme ho skúšať, lebo vlastne už len netrpezlivo čakáme, kedy vlastne nám prídu namontovať tieto hrebenie, alebo teda dva hrebenie, jedna sa o dva hrebenie, čiže dve vyklapacie uchytenia. Áno, a v momente to druhé vozidlo, ktoré z roku 2007, to už je objednané do Banskej Bystrici na servis tej spojky, ako som spomínal. Čiže aj to si nechávate? Čiže budete áno, mať vlastne tri? Zatiaľ si nechávame všetky tri, uvidíme, ako časom sa to vlastne uplatní.
Možno potom jednu bude aj navyše, tak uvidíme. Ale zatiaľ máme tak, že sme skutočne trpli, aby sme vlastne tých našich zákazníkov, tie naše obce a jedno teda mesto vedeli uspokojiť vlastne včas so zbieraním tých smetí. A aby vydržali ešte tie autá. Aby teda áno, samozrejme, aby vydržali. Pokazy, aby ste nezostali. Dobre, tak ďakujem za tieto informácie a nech sa vám to čím skôr vydarí. Ďakujem aj ja.